Ahojte, snažíte sa schudnúť, udržať si váhu, snažíte sa pritom využívať nejakú liečivú dietetiku v rámci prevencie a pevného zdravia. A toto je taká vaša filozofia a chcete to pochopiť viac do hĺbky, tak mám pre vás také video, že také základné princípy, ktoré učí západná dietetika a trošku taký rozdielný pohľad na stravu podľa klasickej čínskej medicíny. Takže bude to také veľmi stručné, ale skúsim vám to nahrať tak, aby vás to bavilo. A vy, čo ma ešte nepoznáte, moje meno je Alenka Dudášová. A okrem toho, že v Banskej Bystrici prevádzkujem reštauráciu Alanda, kde sa snažíme váriť z kvalitných surovín sezónne, také zdravé obedy, či už pre firmy alebo jednotlivcov, tak sa venujem výžive už 12 rokov podľa čínskej dietetiky a robím online kurzy, kde už som viac ako 1000 žien naučila jesť podľa týchto princípov, čomu sa veľmi teším. Veľmi ma to baví, tak ja verím, že toto videjko bude baviť aj vás a poďme hneď na to. Takže povieme si také 3 základné rozdiely. Prvý je, podľa západnej dietetiky, keď si chcete udržať váhu a prípadne schudnúť, tak potrebujete si sledovať kalórie a množstvo jedla. A potrebujete to jedlo sa naučiť vážiť, stiahnuť si kalorické tabuľky. A niektorí výživári doporučujú aj vážiť si jedlá. Takže ak vás toto baví a chcete to takto, tak je to potom OK. A ten iný pohľad, ktorý zase mne sedí podľa klasickej čínskej medicíny, je jedz dosyta a jedz to, čo ti chutí. Ale pozor, zase aby ste si nemysleli, že toto je také veľmi jednoduché. Na to, aby sme sa to naučili, a mne to trvalo a stále v podstate sa to učí, mi to trvá, pretože my ako náhle sa ocitneme v nejakej nerovnováhe, napríklad v takom strese každodennom, takisto podnikám na Slovensku so slovenskými zákonmi, takže tomu stresu sa jednoducho nevyhnem, tak to telo sa dostáva do nerovnováhy. A takisto je v nerovnováhe vtedy, keď konzumujeme kadejaké balasty a konzumujeme ich dlhodobo. To znamená, každý deň sme zvyknutí vybrať sa do mekáča, dať si nejakú kávičku, dať si nejaký koláčik alebo do KFCčka, do rýchleho občerstvenia. Toto je také veľmi obľúbené v dnešnej dobe a dať si vyprážané jedlá, ísť na pizzu alebo objednať si prípadne domov nejaký polotovar. Tak vtedy je doslova nemožné pre naše telo, aby sa naladilo same na seba, aby sa naše chuťové bunky vyladili. Je to takmer nemožné. My potrebujeme začať konzumovať také základné a prirodzené potraviny a zároveň potrebujeme sa naučiť vyskladať si nejaký taký vyvážený jedálniček, aby sa toto potom v tom našom tele udialo, aby sme začali pozorovať ten príval tej energie, aby sme začali pozorovať chuťové bunky, chuťové poháriky, aby sa nám hormóny dostali, najmä tie metabolické, aby sa nám dostali do rovnováhy. Takže pozrite si, ako to máte, ako vám to sedí. Ak vám sedí ten prvý štýl, že jednoducho nerobí vám to problém, tak si to potom nechajte. Ale ja s mojou energiou podľa konštitučnej mapky absolútne nie som tabuľkový typ na nejaké príkazy, tabuľky, váženie. Mňa toto ešte viacej stresuje a robí mi to ešte veľký stres. A keď si niečo zakážem, tak automaticky dostanem na to chuť. Takže u mňa to musí byť veľmi benevolentné, musím vedieť, že môžem jesť, čo chcem a jednoducho viem, že to iba ide vtedy, keď ja som a moje telo je v rovnováhe, takže veľmi dbám na to, aby ten môj životný štýl bol v takej nejakej rovnováhe. Naučila som sa na nejakú pravidelnosť, učím sa pracovať so stresom, nastavujem si mindset, takže tak, aby to nejako fungovalo.
No a samozrejme vyhýbam sa spracovaným potravinám, vyhýbam sa bielému cukru, bielej múke, nejakým malinovkám, keksičkom a to nie je celkom moja šálka kávy. Ja viem, že keď sklznem na takúto cestu, tak potom nejaký čas trvá, kým sa opäť dostanem do rovnováhy. Dá sa to, ale ani pre mňa to nie je také jednoduché. A potom tá druhá vec, ktorú preferuje západná dietetika, keď chceme schudnúť alebo udržať si váhu, tak je to zvýšiť príjem bielkovín v strave. Ja to beriem, áno, bielkoviny sú veľmi dôležité, sacharidy sú energia, bielkoviny sú stavebná jednotka pre naše telo. Telo si ich nevie naskladať do zásoby, takže potrebujeme ich konzumovať v každom jedle, potrebujeme ich konzumovať každý deň, ale je rozdiel v tom, aký typ bielkovín si dáme. Či si dáme nejaké potravinky ako sú strukoviny alebo nejaké kvalitné mäsko z biofarmy, alebo je ten náš jedálniček plný mliečnych výrobkov, jogurtov, skyrov a rôznych syrov a tak ďalej. Pretože podľa čínskej medicíny tieto mliečne produkty nás zachladzujú, nás zahlieňujú a oslabíme imunitu, lepia sa na nás choroby. Každopádne je na každom z vás, aby si to vyskúšal. A v tomto zase rozdiel medzi... Ešte som chcela povedať taký príklad, že ja sledujem viacerých takých výživárov na internete a jeden vlastne taký výživár z východu mi vbehol do cesty, dával tam recenzie, ako tí ľudia rýchlo v jeho kurzoch chudnú. Proste za 3 mesiace 12 kg, 15 kg, tak ma tak zaujalo. A na čom to je postavené? Kúpila som si jedálniček a celkovo takú jeho podporu, okrem toho, že sa mi nepáčil štýl tej komunikácie, ktorý so mnou viedol, tak ten jedálniček bol postavený čiste na mäse. A najprv tam bola ketóza, potom tam bol prerušovaný post, potom tam bol karnivór, potom tam bol a všetko toto vyvolávalo vo mne taký tlak na samú seba. A tým, že dosť mám tlaku v tej práci, nepotrebujem tlačiť na seba, ešte v tomto potrebujem sa cítiť v pohode a potrebujem sa, keď sa stravujem, cítiť uvoľnenie. Takže a keď som mu napísala, že jednoducho toto mi nesedí, chcela by som zaradiť viacej zeleniny do jedálnička a viacej ovocia, tak som dostala naložené, že s týmto nie je možné ani udržať si váhu. On ešte nepočul, že zeleninka, ovocie je zdravá strava, takže treba ju nahradiť. Priatelia, ideálne psíliom, keby vás táto cesta lákala, takže psílium, mäso a iba živočíšne tuky a to je tá správna cesta na chudnutie, takže OK, ale toto mne absolútne vnútorne nesedí, absolútne sa s tým nestotožňujem. Viem, že tá zeleninka je dôležitá, viem, že tie sacharidy sú takisto dôležité, je to energia, je to výživa pre mozog a potrebujeme sa naučiť, ako to doporučuje, a teraz sa dostaneme k tomu, ako to doporučuje klasická čínska medicína, naučiť sa vyskladať si vyvážený tanier. A vyvážený tanier znamená, že by v ňom mali byť sacharidy, bielkoviny, dobré tuky. A doporučuje to, ja som sa to naučila na takom českom kurze výbornom, doporučuje to podľa hrste. Takže každý má tú hrst inú a každý by mal použiť tú svoju a na tanier si naložiť hrst sacharidov, hrst bielkovín a 2 hrste potom zeleninky. A na prípravu toho jedla sa používajú potom kvalitné tuky. A tá zeleninka sa používa ako tepelne upravená, tak v zime viac tepelne upravenej v kombinácii so surovou, takže teraz v lete si môžeme dovoliť aj takú, že tú surovú zeleninu. Takže
A toto mi veľmi sedí. Ten tanier alebo tá miska by mala byť vyvážená aj na raňajky, takže ja doporučujem podľa klasickej čínskej medicíny, tá doporučuje teplé raňajky, raňajkovú kašu, ale aj tá raňajková kaša by mala byť vyvážená, keď si chceme udržať váhu alebo chceme schudnúť. Takže a to je druhá vec. A tretia vec, západná dietetika kladie dôraz na bazálny metabolizmus, ale mne oveľa viacej sedí prístup klasickej čínskej medicíny, ktorá doporučuje starať sa o dobré trávenie, rozlišuje takisto termiku potravín, a orgány zeme by mali byť v rovnováhe. Takže pokiaľ by ste vy zašli k nejakému terapeutovi klasickej čínskej medicíny s nejakým problémom a on uvidí, či už na jazyku alebo podľa pulzu to vieme zmerať, alebo celkovo vo vašej konštitučnej mapke a pozrie sa na vás, že sa to vaše telo tak správa a zistí, že máte oslabené orgány stredu, tak to je vždy alfou a omegou každej terapie čínskeho terapeuta. Takže my najprv potrebujeme naštartovať orgány stredu a naše trávenie. Pretože od toho, aké máme trávenie, od toho sa potom odvíja základ nášho zdravia. A keď my máme dobré funkčné trávenie, tak to telo alebo tie orgány stredu vedia vydispergovať z toho jedla všetku tú esenciu, živiny a vitamíny, ale pokiaľ máme oslabené trávenie, my môžeme jesť sebe zdravú stravu, akú chceme, ale to telíčko si nevie, tie orgány nevedia tie živiny potom vydispergovať z toho jedla, takže stále sa cítime unavení, hlava nás bolí, zle nám je, ženy majú kadejaké ťažkosti v perimenopauze, v menopauze a je to veľká škoda. Preto naozaj starajme sa o orgány stredu, starajme sa, pozorujme, čo tie potraviny s nami robia, hlavne takúto termiku potravín, lebo niektoré nás naozaj že zachladzujú a niektoré vnášajú veľa tepla do nášho chladu a čo sa týka zachladzovania, orgány stredu oslabujú najmä také tie chladné potraviny. Takže čo je celé zlé na našu slezinku, tak je, keď si ráno urobíme nejaký jogurt a osladíme ho, alebo kúpime ideálne sladený s nejakým bielým cukrom, s džemom, doplníme ho o nejaké orechy. Ako ono nás to zasytí, to je pravda, s bielým jogurtom, keďže je plný bielkovín a ešte s pridaním orechov vydržíme, ono nás to zasíti, ale oslabí slezinu a tá následne nemá energiu na to, aby vydispergovala takéto tie živinky z tej stravy. Takže pozor na to, keď si dáte vyskladať nejaký taký vyvážený jedálniček niekomu, kto vás nahovára na chudnutie. Treba pozorovať aj ako sa ja po tom jedle proste cítim. A ako sa cítim nielen z krátkodobého hľadiska, ale aj dlhodobo. Lebo aj tú únavu často ľudia nepripisujú v podstate tej strave a veľmi súvisí so stravou. Takisto, čo sa týka 5-elementovej výživy, tak má krásne pomenované aj to, ako nás strava ovplyvňuje nielen na fyzickej úrovni, energetickej, ale aj na úrovni ducha. A o tom by som vám rada porozprávala v ďalšom videu, takže ak vás toto zaujíma, tak môžete sledovať tento môj kanál, prípadne sa môžete pripojiť do mojej facebookovej skupiny. Ja vám tuto dole dám link na facebookovú skupinu, kde nájdete už aj recepty, nájdete množstvo typov zdarma a
Takisto som autorkou úžasného programu pre ženy, ktorý sa volá Jedz ako žena a nájdete ho na mojich stránkach www.alenadudášova.sk. Takže ja sa s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalšom videu.